razem. To widzi? To nie samo nie stanie. Nie! Co? To by, vieš čo, keby si... Vieš čo by sa stalo, kebyže vidím video, že hrám s Adolfinom, len pretože sa tak voláš, vieš koľko by ľudí, aj kebyže to, podľa mňa by to videlo veľa, len díky tomu, že tam je ten názov a Adolfin je teraz hejt, vieš koľko dojde ľudí, že hej, ty kopíruješ a toto není Adolfin, toto je fake. Počkaj, ne, poď sem, postavíš sa takto krásne, poďeš, ukážeš svoju motorku, ja si to tu, oh yes. Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska som tu s Adolfinom, a.k.a. Destrom. Čaute ľudia. Nezabudnite čeknúť aj môj kanál. OK, dneska budeme hrať GTA San Andreas, aby ste mi nepísali, že furt kopírujem Massimistera. Tak dneska si zahráme San Andreasko, zahráme si to isté, čo robí Massimister, až na to, že v San Andreasko, áno, budú to stanty na motorkách, ale nebudú to až lepšie, také stanty. Áno, bude to lepšie, takže idem prvá ja. Ja neviem, ja som si dala tu dole. Ale ty máš akúču, ty máš akúču. Ja viem. OK, takže úplne easy a to je špirálka. Inak toto hráme úplne 100% na prvý krát, takže vôbec sme túto mapu ešte nevideli. Ešte sme ju vôbec nikdy nedohrali, že presne tak. Nebolo to presne pred 5 minútami. Lebo väčšinou iba tento server nedávno našli. Inak server máte v popise a môžete si s nami zahrať. Ak ma uvidíte na serveri, tak viete, že som tu. To je tak najviac cringe video, ja už to vidím, ale to nevadí. Let's go. Ale tak je to teraz také ľahšie, ale teším sa na bike jednotku. Dobre. Tá dvoj, ale dvojku. Tak by to bylo Corona Time, tak máme aj rúško. Ty rúško nemáš, ale tak ty máš Adolf. Nemám, lebo ja som Adolfín. Ja som, počkaj, nie. Ja som Rockstar, to by mám na ruke Adolfina, ktorý je nebyteľný. Padol som na hlavu. Konečne. Oh, yes, ne, dobre. Ja som tá... Yes, konečne. Yes, tam hore napravo, to je cieľ a ja mám ísť po tomto. Nemôžete čakať, ja ťa nevidím, kde si? Ja už som v trúbe. Čo? V tej trúbe, ale v trúbe ako v trúbke. Jaj. Extreme stunt free. O, už ťa vidím, jak na tá motorka krv. To si ty to spadol si? Ne, nespadol. To tak vyzeralo. Podaj by sa ti to aj podarilo, u mňa si úplne padol na zem. Ty si padol. Kamaráde, ja ešte ti ja poviem, som v cieli. Ale, môžem. O, počkaj, ej. Ne. No počkaj, to, na to potrebujem trošku rozobehu. Ne. Áno. Ja to zabil. Poď. Jak sa rozbiješ prvý. Kam ísť? Asi na tú strechu. Easy. Máš tam byť? Poď. Počkaj. Yes. Aj. Easy, dala som to. A teraz kam? Nie. Toto na nie sa môže stať. Nie! Ja som to dala. Počkaj, ja som to prešla, ale ja som cez tú trubku. Áno, ja som išla proste takto, ja som to preletela, preskočila, nech som sa buchla o toto tu hore a padla som sem. Úplne som to savela. Dobre, ideš pre... To je wall ride. Ale ja neviem wall ride. A je to tak... Hej, je to taký čajový. Je to taký čajový. Inak ľudia, ak by ste chceli GTA 5, tak to tu naprvo hlasujte. Nechodí rýchlo. Kam mám dopadnúť? Nechodí rýchlo. Jej, aha, to nemám nikam dopadnúť. Áno, dobre. Toto musím si dať takým hodinom. Počkaj, ja to dám. Do keľu. Ne, dobre. Ja som ťa videl. Ja som úplne, ty kokos, ja ne. Ja som to tam skoro nedala. A poď horné koleso. Úplne tesnotka. Ne! Ja som nejak išiel cez silu, si len tak skrátila volán. No, lebo ja som idiot. Skúč ten speed pravým, prosím, či ti to ide. Lebo tebe to ide pravým, mne to tak nejde. Choď. Rozbehni. Ej, je to tým speedom, že? Pozri sa, kde som. No to sa stalo aj mne. Áno, tak máš dojsť! Tam máš takú popos, choď rovno. Áno. Aha. A jak si to dal? Tak ja už by som to mal dávno. A ja?
Oh yes, my sme na to prišli. Počúvaj ma, po neviem koľka tých minútach my sme na to prišli. To ma zaujíma, koľko budeme mať to hodiť. Ale už viem, áno, ale už viem, počkaj, už to vieme aspoň. Áno, dali sme to, yes. OK. Toto ľudia vycúvame, prosím, nech už to je za chvíľu koniec, lebo ja to už nezvládam. Máme ísť hore? Dúfam, či áno, pretože ak nie, no tak to sme v ktoré prvá. Oh, nie. Kam mám doletieť? OK. No akože, ak chceš vedieť, čo tu máme za stanty. Už som dávno pre tebou. Ale iba čo? Trošku. Ale iba trošku! Nie! Okej. Dobre. Tak kamaráde, tak toto není život, toto je smrť táto mapa. No ja viem, tam musíš ísť opatrne, ja idem teraz. Dobre, toto som dala. A čo mám teraz dať? No toto nechcete odo mňa, ja mám dať nejaký wall ride, či čo. Dobre. Počkaj. Dobre. Ja ťa počkám ťa, ok, sem dojdem a už ťa čakám, počkaj, ešte sa pozriem. Oh, tu je zasa wall ride, to sú tvoje debilinky. Toto není dobrá hra, ne! Dobre, nepreletela som to, dobre, už ťa čakám, dobre, čakám ťa. Nedal si to? Ja neviem, kam mám dopadnúť, to je môj problém. Že byť doprava? V GTA 5 je úplne easy glide. Ja som to nedala, pretože ja neviem, kam mám dopadnúť, ja som sa zasekla. OK. Nie, áno. Nie. Dobre. Yes! To mám dávať, čo to malo. Ja som to dala! Áno! Hej, pozeraj toto, čo mám robiť tuto? Kde si? Aha, pozri, na čom som na tých koliečkách. Pozri sa, kde som ja. No dobre, a potom sa úplne rozbehni aj so speedom a rozbehni sa, aby si skočil na ten most. Že by to bol koniec? Nie! To musím sa takto skákať niekam do prdele. Doletím na ten most, to sa nedá. Doletíš. Ja som dávala shift a išlo to. Mačkos. No. Yes! Mne úplne blikajú hapečka, ja som úplne v prdeli. Nie. Si pozerám. Ako sa má ako dostať? Jak si to dal? Proste sa rozbehni a potom, keď budeš už na tej rampe, daj si teda len trošku, ale iba tak... Čup. A dáš to. Díky! Ty si mi úplne poradil, to bude podľa mňa to isté. Pod s tým sa trlo. Je to isté? Hej, easy. Ty vole. Ja sa skoro zabila. Vidíš tie šipky, tak dá si spôj na tej štvrtej. No. Áno. Ejdeme v hoskodok. Neťukaj. Nice. Prosím, nech toto je koniec, lebo ja toto už nedám. Koľko ešte? Ja neviem. Tu máš toho vieš jak veľa a potom ideš stanty ešte. To není koniec.
čo tam je predo mňou? Koniec? Ja to nemám ani pitie. Dávaj pozor. Počkaj, dám si rainbow. Tak poď. Takže ak to dáš, ja to kašlem. Ja toto nejdem znova. Ja to poserem určite. Ako sami, ale nehnevaj sa. Ja som to dala bez zobratia HPčok. Ja keď stretnem to auto, čo to vytváral, tak mu dám takú facku, že sa ani dosmedie. Ja som to dohrala! Yes! Chápeš, ja som to dohrala s ani ne HPčka. Konečne! Aďo! Zajtra hraj si. Ja mám pokoj. Ďakujem, že si sa dopozreli na toto video. Určite nezabudnite hodiť like, odber a zvonček. Určite môžete hodiť odber aj tie strany, ktorého kanál je dole v popise. To je tak cringe outro. Čau.